blázen čivák, jak maškara divná tam stál. Tak pozvem ho dál. A ideme domov. Čo na to povieš, Marek? Tak ja som veľmi spokojný inak, lebo neviem, mal som očistu, takže. Takže rozumieme si, kto tomu nerozumie, nech sa na to nedíva. Takže obehujeme. Teraz nám pán zakýva do kamery, tak nám nezakýval, lebo sme ho nezobrali. Ale neviem, či tu vôbec dojdeme, lebo máme prázdnu nádrž, takže a benzínka je dosť ďaleko. Prázdna nádrž nám nevadí, my si nejak vystačíme, pri najhoršom budeme ho tlačiť. Ale sme pekný palíme ženy. Presne tak. A teraz sledujeme cestu, ako nám uniká. Tá malá dáma z předměstí, co to nám to hrá? Kama to hraje, kamarád. To je naše posolství. hlad. To nám je indikátor, jo. Ktorú? Teraz nás fúkne. Jo. Ale jede pomaly. Už to jede. A to bude co podľa mňa. Tu je, mám ju. Ide po nás.